Počúvate Táračky, podcast potulného dividla Je plus T. Tak. Aha, dobre, ty had. Tak teraz ja zase budem ožraná, ty budeš dobrý človek. Ja už nikomu nič nebudem, pricávam páčku, že ja už nikomu... A všetko sa mu zosypalo, lebo mne zle robil. Takže vás tu srdečne vítam, opäť dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, podľa toho, keď nás sledujete, alebo teda počúvate naše podcasty, naše táranie, táračky potulného dividla Je plus T. No a čože sa nám stalo? Stala sa nám taká milá vec, že môj kolega Tomáš Pohorelec, sa mu podarila taká jedna krásna záležitosť, takže musíme zopakovať túto reláciu, ktorú máte možnosť počuť, už sa raz nahrávala a máme tu takého hostia, ktorý sa volá takisto Tomáš, je to Tomáš Zázrivec, známy to športovec futbalový. No ale čo sa stalo? A ja by teda, som to teda vysvetlil. Ty to vysvetlí jednoducho pán Pohorec, ja to viem lepšie. Ja to viem lepšie, lebo ja k tomu ešte niečo aj pridám. Ja aj tak povedz. Tak Tomáško, nie len to, že to nahráva a spracúva celé tie materiály, on to všetko striha, takže potom to, čo počúvate, tak je zostrihané, to ide z jeho rúk. No a samozrejme, že ukladať si netreba nič, lebo Tomáš je veľmi šikovný, takže to nesejfuje, sejvuje, safetimač a čo ja viem, čo všetko. Tak sa mu podarilo celú našu nahrávku vymazať. Ale že komplet. Takže sa stretáme druhýkrát, pre vás síce prvý, ale pre nás už druhýkrát s Tomášom Zázrivcom a ideme nahrávať na novo celý podcast. Takže toto, čo počúvate, je už druhá nahrávka, takže možno, že nám to už aj pôjde lepšie. Lebo my už čosi aj vieme o tom športe, hoci obidvaja s Tomášom sme, dá sa povedať, lajci. Ale tým pádom to stratí na tom lajci. Čare, vieš, lebo ako sme povedali minule, ešte by som chcel teda, predtým ako začnem, povedať, že by som rád parafrazoval legendu človeka, ktorého si veľmi vážim. Prepáč, ešte pokiaľ začneš, no? Úplne, ja by som ťa poprosil, daj si dole tú bundu šušťakovú, lebo to šúcha, krásny tak, zvuk. Tak. A ja ti ju zavesím, dobre? Zavesím ju. Tak kým budeš vešať bundu, tak by som rád Toto robí tá bunda. On príde normálne do štúdia s týmto. Takto. Lebo som ju dostal zadarmo od Medzivrodského kočovného divadla, lebo od potulného dividla nemám zadarmo nič. Pán vedúci. Pán vedúci, lebo si mal zadať do výroby. No, lebo na to chýba Norika, presne. A potulné dividlo, no a teraz sme v keli. Nie, nebudeme sa rozprávať o COVIDe, o politike a o Norike. Tak. Pozdravujeme to, Norika, máme ťa. Ahoj, Norika. Takže Norika je náš milý človek. Vôbec nerozprávame sa o Norike. Norika dokonca dnes, na dnešný deň zorganizovala aj stretnutie. To sa nerozpráva. Stretnutie. To nemôžeš stretnutie, povedať, lebo ju zavrie. Nie, stretnutie po telefóne. Áno, cez Zoom. To ste vedeli, cez Zoom vysielajú omše, že normálne. Lebo ja mám suseda pána. Dobre, Farára. Tak sa nebudeme sa debatiť o COVIDe, politike, Norike a o Zoome. Nechaj ma parafrázovať tú legendu človeka, ktorého ja si nesmierne vážim, ktorý naozaj rozpráva veľa múdrosti, ja ho málo kedy počúvam a vždy sa mi to vypomstí. To legendový Juraj Haviar, ktorý v jeho podcaste povedal, že múdry človek sa učí. Teda múdry človek chybám predchádza, hlupák sa učí na chybách druhých. Nie. A Tomáš Pohorelec ako idiot sa učí na svojich vlastných. Zase vidíš, chybách. Ty sa úplne poplietol. Ja som sa poučil, budem si už všetko archivovať na cez Time Machine, aby som teda. Ale parádne, že my tu máme takého hostia nášho a ešte zatiaľ sme ho absolútne nepustili. A ja sa teším na to, ako bude rozprávať, pretože rozpráva veľmi dobre, napriek tomu, že je športovec. A múdro, no pozor, no ale to nie je hociaký, len tak kop do lopty. No. On je kop do lopty študovaný. Tak vlastne. Áno, vysoká škola normálne. Funguje, však to nie je. Ty si múdry tak teraz, keď to už vieš, že je politológ, čo? Čo? A tu si na čo teraz prezradil divákom? A to je úplne, vieš, toto je na tomto najhoršie, že ty vieš dopredu, čo sa bude. Ty si trembelo. Ty si trembelo, ty všetko vyzradíš dopredu a už sa vôbec tí poslucháči sa nemajú na čo tešiť. Ale to povie na konci, takže tešte sa na to, že vám povie, že bude možno politolog. To krásne rozpráva. Niekedy bude možno politolog. Ty si včera nebol si pod fogom, lebo ti to normálne, že ide. No ja sa musím priznať k niečomu, že teraz už síce budem vedieť, o čom sa rozprávať, ale minulý týždeň som nevedel.
pretože ja som v živote žiaden šport, nikdy prisahám som žiaden šport, ani len v prípravke v Medzibrode, fotbal som neskúšal. Ja som normálne, a to som aj vravel v tom, predtým, čo si tak dostrihal a vystrihol si, mal si vystrihať iba zo pár časí, ty si to vystrihol celé a zahodil, tak ja som normálne, že hrával jeden čas za Jasenie. Normálne, za dorast. Od toho tam už zrušili celý kúr. Za dorast. A to len trenky. Hráš Jasenie teraz? Ja som normálne, to iba trenky chodili po tomto. Ja som bol taký chudý. Ťažko tomu veriť. A už sa dostal k slovu. Tak, tu sa musíš presadiť, Tomáš, to je koniec. No ale ty si začínal vždy ako fotbalista, nechcel si byť hokejista, alebo tenista, alebo šachista. Takže v prvom rade by som sa vás druhýkrát už chcel poďakovať, že môžem učikovať v tomto skvelom podcaste. A či som chcel byť niečo iné ako futbalista? Nie. Musím povedať, že nie. Od začiatku môjho života alebo od začiatku môjho detstva som bol aj vedený k futbalu, ale aj moje srdce vždy skončilo pri tej hre s tou loptou, do ktorej sa len kope. Tak, a propos vedení k futbalu, kto ťa tak k futbalu viedol? Tak samozrejme, ako skoro každého, ako každé dieťa, viedol ma teda môj otec, ktorý taktiež bol teda futbalista. Teda začínal som, keď som mal nejakých tých 6 rokov, bolo to teda na rozhraní vlastne tej škôlky a toho prvého ročníka, kde vlastne môj otec začal v Medzibrode trénovať prípravku, kde som mal teda niekoľko mojich rovesníkov, ktorá sme boli celkom dobrá partia, čiže áno, začal som teda hrávať futbal v Medzibrode ako nejaký teda 6 ročný. Paráda. A otco nebol len taký hociaký futbalista, on bol tiež taký veľmi dobrý a volali ho, a vlastne aj ty si potom chytil to meno, volali ho Vízek. Takže táto vlastne prezývka vznikla z toho, že teda v Sparte alebo Slavii Praha, čiže teda v českom a veľkoklube, hrával futbalista Vízek. To si teraz riadne zavaril, kamarát. Lebo si spadol do Slavii. Nepamätám si, že kamarát, ty nevycestuj do Čech. Ale nie kvôli Goliocovi, ale kvôli tým fanúšikom. Sparta, Slavia, to je ako v Rangers alebo v Celtic. Je to ťažko povedať, keďže naozaj ten Vízek už má nejaké tie svoje roky a ja si ho teda nepamätám. Takže bolo to nielen kvôli tomu, že teda môj otco mal podobný futbalový štýl ako Vízek, ale bolo to aj hlavne kvôli tomu, že sa mu teda veľmi podobal výzorovo. Takže ten futbal máte v podstate v krvi, v rodine odmala. Áno, tak by som to odmala. Povedal. Dobre, prípravka, potom bolo nejaký si dorast asi? Troška si preskočil zo 3 kategórie. Áno, neviem. Ani ja neviem. Tak vlastne, nevyznám sa zase. Vlastne prípravka je od tých 9 rokov, možno od tých 11, dokým začneš chodiť na druhý stupeň do školy. A vlastne od toho 5. ročníka do 9. ročníka sú žiaci. A potom, keď už prestúpiš na strednú, tak vlastne to je tých 16 rokov, začínaš ten dorast. Ja som vlastne potom už v 9 rokoch začal chodiť teda na Duklu, už teda v rámci prípravky ešte. A potom som vlastne v Dukle pôsobil cez kategóriu žiakov, dorastencov a vlastne v veku dorastu som odišiel do Anglicka. Musím sa teda priznať, že moje prvé roky v Dukle Banská Bystrica neboli nejaké slávne. Myslím si, že keď som mal takých 10-11 rokov, po nie veľmi úspešnom futbalovom období, otec povedal, že ak sa ty troška nezlepšíš, tak asi sa vrátime naspäť do toho Medzibrodu, kde ti bude vlastne lepšie teraz so svojimi rovesníkmi. Ale potom vlastne po nejakom 12. roku môjho života sa to zlepšilo. Trošku som vyrástol, začal som chodiť na 8-ročné športové gymnáziu, ešte nie za dievčatami. Kde vlastne sme mali atletického trénera, ktorý mi hlavne pomohol po fyzickej stránke, štýl behu a takéto veci, ktoré vlastne mi pomohli potom rozvinúť aj tú moju futbalovú techniku. Aby si mohol dobehnúť loptu. Presne tak. Dobre. Lebo dovtedy som behal ako taký šarkán, čiže veľmi som tú loptu nedobiehal. A ty si mi kedysi hovoril, a to som sa ťa chcel aj minule spýtať, že ty si nebol úplne akože taký ten štandardne stavaný typ človeka na futbal. Tak je to tak, že je niekto, kto je vyslovene, že stavaný na ten futbal, alebo... Tak s odstupom času, keď si to premetieme, že koľko teda meriam, koľko som vážil v tých mojich najlepších časoch, tak musím povedať, že nebol som práve stavaný priamo na toho futbalistu, lebo som bol dosť vychudnutý. Nie som teda ani najvyšší, patrím skôr tým menším hráčom. To znamená, že možno tá moja fyzička nebola tá najlepšia, ale zase na druhú stranu musím povedať, že je veľa futbalistov, ktorí sa presadili aj
To s takýmito fyzickými parametrami. Zoberme si takého Maradonu, to zase tiež nebol nejaký čahoun. Ten bol určite ešte menší ako ja, čiže ako hovorím, tie fyzické parametre až v tom futbale až tak veľa neznamená. Ale zase si mal menší odpor vzduchu, vieš, musel si tak rozhrať. To by teraz znamenalo, že som mal byť rýchlejší, ale rýchlejší som nikdy nebol. Rezal ten vzduch. Ale ty si napríklad s tvojim odporom vzduchu celkom rýchly. Ja som vzduchu úplne odporný. No, tak náhodou. Ale zase ja mám výhody, ja sa napríklad nemôžem utopiť. Lebo Archimedov zákon hovorí... Že teleso... A teraz čujme. Ponorené do kvapaliny sa nadnáša nejakou svojou... Je nadnášané hydrostatickou slakovou silou rovnajúcou sa objemu telesa. Ale nemôžeš sa utopiť vo vani podľa toho zákona. No vo vani sa nemôžeš, ale zase ja ušetrím na vode, moje zlatý. Ja si dám zahrnček vody a mám plnú vaňu, keď si ľahnem. Ale vráťme sa k tomu Tomášovi. Ozaj, napriek tomu, že teda si mal ťažké začiatky, napriek tomu, že teda si sa musel prebíjať, nakoniec si skončil v reprezentácii slovenskej. Takže bolo to tak, ako som hovoril, po tom 12. roku sa tie výkony, aj tá športová forma začala zlepšovať a vlastne som prešiel všetkými tými reprezentačnými výberami od tých 14 rokov, potom som vlastne už reprezentoval Slovensko do 15 rokov, do 16 rokov, do 17, do 18 a teda mal som aj do 19, to sa mi už teda nepodarilo, keďže pri vlastne každej nominácii, v ktorej som bol, som sa musel ospravedlniť, lebo som bol zranený. Ale vy ste si vtedy tam vybojovali aj postup do majstrovstva sveta, nie? Tam si hral? Vybojovali sme si postup, hlavne teda, hrali sme teda majstrovstva Európy najskôr, do 17 rokov, kde sme si ten postup nevybojovali, ale bol nám daný, keďže ten turnaj sa konal na Slovensku, takže ako účastnícka krajina sme mali teda postup istý. Čo je však druhá vec, je, že naozaj, že na tom turnaji sme obstáli celkom dobre, keďže sme skončili na 4. mieste. A vlastne tým 4. miestom sme sa kvalifikovali na majstrovstvá sveta. Ja som teda odohral len vlastne tie majstrovstvá Európy a vlastne na majstrovstvá sveta som sa už potom do nominácie nedostal. Z jedných z dôvodov bolo aj to, že vlastne potom na tie nominačné zrazy pred majstrovstvami sveta ma môj klub vtedy neuvoľnil a vtedy potom si tréner teda vybral iných hráčov, ktorých vlastne videl v tom období v akcii a teda ja som sa potom do záverečnej nominácie nedostal. Aký je to pocit hrať za vlastnú krajinu na majstrovstvách Európy? Tak ten pocit, ja si myslím, že je to snom každého mladého futbalistu reprezentovať svoju krajinu, možno viac ako ten samotný klubový futbal. Čiže ja som vždy za Slovensko hral rád, vždy som bol hrdý na to, že som mohol reprezentovať svoju krajinu, vždy som bol aj hrdý Slovák, nikdy som sa teda nejako neštítil, že by som na to nebol hrdý a zažil som pekné roky v reprezentovaní Slovenska, čiže je to taká veľmi pekná kapitola môjho života. A ty si reprezentoval Slovensko, dá sa povedať, aj, alebo teda Slovensko ako krajinu, lebo si ako Slovák nastúpil aj do zahraničného týmu a teda hral si aj v anglickej lige, teda za... Snúvala sa ti o tom niekedy, že sa dostaneš aj mimo tú Duklu? Keďže hlavne teda s otcom od malička sme pozerali tú Premier League, keďže to bola taká jediná liga, ktorú tu na slovenských a českých kanáloch dávali. Ešte niekedy to bývalo, bol to kanál Galaxie Sport, ktorý teraz momentálne už ani neexistuje. A vlastne tam sa začala nejaká tá moja láska k tomu anglickému futbalu. A ako hovorím, samozrejme tým snom bolo určite sa tam rozstať, ale ani v tom najmenšom sne som si nemyslel, že sa to splní možno tak skoro. No ako sa to celé zamlelo? Tak vlastne... A hlavne teda, kde si nastúpil? Nastúpil som teda do Aston Villa, čo je vlastne teda birminghamský klub, ktorý hrá teda najvyššiu súťaž. A ako sa to všetko udialo, tak vlastne v rámci Slovenska v kategórii starších žiakov, teda hráčov do 15 rokov, firma Nike robí turnaj pre teda túto kategóriu. Stretávajú sa tam vlastne víťazi z každého kraja. Ten záverečný turnaj bol konaný v meste Nitra, kde teda sa mi zdá, že to bol teda dvojdňový turnaj a v rámci toho turnaja, alebo na ten turnaj sa vždy chodí pozerať množstvo skautov, nie len teraz zo slovenskej ligy, ale aj najmä teda zo zahraničia. Vlastne už v rámci toho turnaja po prvom dni, keďže môj otec sa tam bolo so mnou teda pozerať na mňa, tak už bol kontaktovaný niektorými skautami o možnosti teda skúšky v Taliansku. Ale vtedy paradoxne otec teda povedal, že ešte som mladý na niečo takéto, a čiže zatiaľ o niečom takomto nerozmýšľame.
Čo však život nechcel, tak deň potom, ako sme sa vrátili z turnaja, som dostal správu na Facebook. Bola to teda správa od dvojice Chris a Saša, ktorí sú vlastne agenti. Teda Chris je agent a Saša je teda jeho priateľka. Saša je Slovenka, Chris je Angličan. Oni majú nadviazanú spoluprácu teda práve s Aston Villou a boli požiadaní scoutom, ktorý ma videl práve v tej Nitre, aby ma teda dostali do Anglicka, teda priamo do Aston Villy na skúšku. A od mojich 15 do 16 rokov som vlastne chodil na skúšky. To bolo nejaké teda, ako by som povedal, turnusy. Dva týždne som bol tam, mesiac som bol doma, dva týždne som bol znova tam, mesiac som bol teda doma. A vlastne po nejakej takejto štvrtej štácii vlastne povedali, že teda by boli veľmi radi, ak by som vlastne od nového ročníka už zostal teda v Anglicku nastálo. A vlastne už od februára 2012 sa začal riešiť vlastne môj prestup z Dukly Banská Bystrica. 16-ročný chlapec príde do iného sveta, tak povedzme si pravdu, asi Anglicko nie je Slovensko. Asi to tam vyzerá trošku inak. Tak, a dohovoril si sa vôbec? V prvom rade jazyk bol veľmi zložitou zložkou môjho presunu, keďže ja ako celkom dobrý študent som si myslel, že moja angličtina je na veľmi dobrej úrovni, ale po prvom dni vlastne v Anglicku, keďže vlastne ja som tam bol sám, bez rodiny, bez žiadného človeka, ktorý by po slovensky alebo po česky vedel, tak som zistil, že vlastne tá hovorová britská angličtina nie je až taký ľahký oriešil, ako som si vždy myslel, a trvalo mi to možno nejaké 2-3 mesiace, dokým som porozumel všetko, čo chceli odo mňa povedať, ale dokým som sa tak rozhovoril s tým, že by som dokázal viesť aj už plynulú normálnu konverzáciu, tak to trvalo možno nejakého to pol roka, ale potom pol roku už bolo naozaj, čo sa týka hlavne jazyku, bolo všetko fajn. Už si vedel objednať normálne. Už som si vedel objednať fish and chips, a aj keď to som veľma nemusel, ale skôr také nejaké hovädzie rebierka a takéto veci som si už vedel objednať. To je tak, s angličtinou je to krásne, keď som prišiel tiež prvýkrát vtedy a tiež do Southamptonu, cez Birmingham som potom išiel. Ty si bol v Škótsku, v jakom Anglicku? A ja som začínal v Southamptone a tiež som ako jediný som vedel 4 slovička po anglicky a potrebovali sme sa dostať zo stanice na tú farmu a prišiel som za taxikárom a ako veľký znalec angličtiny som povedal, že are you free? A on teda s takým akože stoickým kľudom mi povedal, no, I'm married. Tak, že ženatý, pochopil som to. Lebo, ako vieš, keď som vlastne požiadať ruku, ona ti povedala, že nie. To bol taxikár, ale oni už vtedy boli trošku na tom lepšie, čo sa týka LGBTI. Ešte sa objednám, my tu máme hostia, my sa nebudeme o tvojich... Nie, veď ja som len ako v súku. ...sexuálnych zážitkoch rozprávať tu na prvých intimných v Anglicku, čo si ty mal za akým taxikárom. My tu máme hostia Tomáška, no dobre. Ale prišiel si tam a je to nejaký diametrálny rozdiel, že prísť z Dukly prejsť do Aston Village. Už nehovorme o tých fasádach domov, ale o tom prístupe ku tréningu. Čo sa týka toho samotného futbalového procesu a vybavenia, hlavne toho vybavenia, je to... Človek, keď si to nezažije alebo to nevidí na vlastné oči, človek zo Slovenska napríklad, by to v živote neuveril. To proste, keď ste prišli na tú akadémiu, ktorá vlastne bola skoro na novo postavená. Bola postavená v roku 2008. Bolo tam okolo 20 trávnatých ihrísk. K tomu dve umelé trávy, jedna krytá umelá tráva. Čo sa týka potom samotnej budovy akadémie, mali sme tam počítačové miestnosti, miestnosti na štúdiu, kuchyňu, obrovskú jedáleň, obrovskú posilňovňu, bazény. Čo si človek zmyslí, že by na nejakom takomto mieste malo byť, tak toto miesto to malo. Čiže toľko tých ihrisk, že jedno celé Slovensko v takom malom, hej? A v počítačovej miestnosti ste mali aj počítače, lebo my sme na strednej škole mali počítače, ale ešte neboli počítače. Ešte neboli, no tak ste mali tak, takúto chybu neurobili a počítače tam teda boli. Čo sa týka tých počítačov, tak sme ich využívali najmä na to, na rozoberanie tých samotných zápasov, keďže proti Slovensku, tak vlastne skoro každý ten zápas bol monitorovaný, alebo teda kamerovaný, a vždy ten pondelok po zápase, keď sme mali teda ten zápas napríklad v sobotu, tak vždy bol nejaký ten rozbor, či už tímový rozbor, alebo teda individuálny, kde sme teda videli, aké chyby sme robili, aj, alebo teda vidieť ten zápas iného pohľadu, ako vlastne z toho pohľadu ja. Dobre, kuchyňa, všetko možné, bývanie, predpokladám, že si býval tam niekde, buď u rodiny, alebo... Býval som v rodine. Dalo sa vôbec tedy cesto,
Dá sa lietadlo testovať, kým nemáš 18 rokov? Oh. Že ako rafinovanie... To počkaj! Na otázku, ktorú poznám. To je... Ale tak, ty si odfáčil otázku, čo dám ja. A hlavne mi odpovedal. Ty si fakt kamarát, ty si... Takže najskôr na Ďuriho otázku, či som býval v rodine. Býval som v anglickej rodine. Ono to bývalo zväčša tak, že niekoľko rodín, ktoré boli fanúšici vlastne klubu, sa každý rok podujalo na to, že si tých chlapcov, ktorí sú v tej akadémii, zoberú teda k sebe. V každej rodine bývali dvaja chlapci. Čo bolo takým pre mňa trošku také nie, že nepochopiteľné, ale zvláštne, že aj tí chlapci, ktorí bývali možno tak pol hodinu alebo hodinu, alebo možno pol hodinu, 3/4 hodinu od vlastne tej akadémii, aj tak bývali v nejakej rodine, ktorú vlastne vyberal klub. Čiže domáci? Aj domáci hráč teda hrali. Momentálny kapitán Aston Villa Jack Grealish, to bol teda môj spoluhráč, on vlastne je priamo z Birminghamu, vždy tam teda vyrastal a on aj napriek tomu, že vlastne býval naozaj chvíľu od centra, bol poslaný teda vlastne žiť v tej rodine. To bolo kvôli tomu, aby boli nejak pretrhnuté tie rodiny? Nemyslím si, že ani kvôli tomu, skôr tam bola tá logistika, ako sa teda dostať všetci naraz spolu do vlastne do toho tréningového centra každý deň na istú hodinu. Plus, myslím si, že tam bola nejaká kontrola tých hráčov, keďže my sme tam mali potom večierky. Ale neodpovedal teraz na moju otázku, no, čo to je bežné cestovať 16 samostatne. To nie je podstatná otázka. Nie je to bežné, teda aspoň spoločnosť Ryanair, ktorú som ja cestoval, vlastne takéto niečo nepovolal. Vždy som musel mať nejaký doprovod. A samozrejme, s takýmto doprovodom vždy vybehne aj nejaká úsmevná situácia. Všetko teda väčšinou zbehlo s žiadnymi problémami. Až nakoniec nastal jeden čas, keď ako môj doprovod mal ísť môj drahý bratranec Martin Rajčok, s ktorým vlastne sme už mali sme kúpené letenky, všetko bolo teda pripravené. Prišli sme na letisko a pri odovzdávaní batožín vlastne tam sa kontroluje vtedy pasy, letenky, že či teda máme a Martin mal teda iba teda občiansky a bol to ešte ten starý občiansky, teda ten zalaminátovaný vlastne. A teda v tom čase prebiehala, alebo teda boli prípravy na olympiádu v Londýne 2012. A na tom občianskom mal teda roztrhané všetky 4 rohy teda toho občianskeho. A tak mu pán hovorí, že my vás teda do Birminghamu pustíme, ale stade vás už určite nikto nepustí. Nevedeli sme teda čo robiť, keďže už sme boli naozaj medzi poslednými, sme teda chceli nastúpiť. A ja, keďže som mal iba 16 rokov, takže som nemohol ísť sám, takže sme museli niekoho rýchlo zohnať, toho, ktorý sa vlastne za mňa podpíše a podpíše to, že vlastne je akože môj nejaký guardian alebo strážca v rámci toho tutor toho letu. A našťastie pár, ktorý si myslím, že asi meškal na to lietadlo, tak prišli teda poslední, rýchlo sa vybavili, tak som sa šiel teda opýtať, či by boli ochotní a podpísali sa za mňa, že teda budú moji strážci v rámci toho letu. Ujo teta, adoptujete si ma. Presne tak. A nakoniec to teda všetko dobre dopadlo a dostal som sa vlastne do Anglicka. No ako stretávate sa ešte s tými adopčnými rodičmi? Stretol si ešte niekedy? Nepamätám si ani ich mená, ale ak toto počúvajú, tak im za to veľmi pekne ďakujem. Máš hlavu plnú myšlienok, musel to byť pre teba šok, hodený takto náhle do života. A spoza plota zízajú čudní ľudia, čo nikdy nezablúdia. Nikdy neuvidia to, čo ty, sú navždy zavretí v tom čudnom zajatí. Nik z nich sa nikdy nestratí, majú malé väzenia s nápisom Tu som väzenia. Zároveň som aj strážnym psom, vlastným malým veľkým snom. Hlavne nevytrčať z davu, ale ty máš vlastnú hlavu plnú myšlienok. Máš hlavu plnú myšlienok, všetko je iné tento rok, všetko je také iné, iné ako v kine. Svet sa ti smeje do tváre, má vlastné scenáre. A ty sa v duchu smeješ tiež, pretože veľmi dobre vieš, že ty máš v rukách režiu, len tí, čo chcú žiť, prežijú. Len tí, čo chcú žiť, prežijú. We'll be right back.
Máš hlavu plnú myšlienok, musel to byť pre teba šok. Všetko je iné tento rok, všetko je iné ako v kine. Spoza plota, vyhodený do života. A ľudia, čo nikdy nezablúdia, ti dávajú rady, ako nezísť z promenády, ale ty si príliš mladý, aby udržali ťa čiary, aby ťa urobili starým. Počúvate Táračky, podcast potulného dividla Je plus T. Ty si teda, lebo viem, že vy fotbalisti, poznám to, sa tak triedite aj až do dôchodku a máte ten svoj klub, ktorému fandíte a dokážete sa potom, keď sedíte pri stole štyria a ste z rôznych tých klubov fanúšikovia, neskutočne trieť a hádať a niekedy sa aj nadávať, ale v dobrom. Ty si aký klub? Tak keďže som teda v tom klube pôsobil a mám teda na neho veľmi pekné spomienky, takže ja som zostal verný práve teda tej Aston Ville a ostatní teda si vybrali skôr také týmy, ktoré poväčšinou vyhrávajú aj nejaké tie trofeje, čiže sa môžu vždy niečím píšiť, ale tento rok mi napríklad Aston Ville robí radosť, čiže... Väčšina ľudí si predstavuje futbalistu ako človečika, ktorý pobehuje po hrysku, kope do kusa hovädzej kože a bere za to neskutočné peniaze. A ešte je vyčesaný a potetovaný. Máš tetovanie? Apropos? Mám tetovanie. Lebo vyčesaný nie si. Ale... mám tetovanie, ale bolo to už po konci mojej profesionálnej kariéry. Čiže, som to urobil až po. Ale vrátim sa naspäť. Teda, v čom spočíva, dajme tomu, taký tréning alebo taký denný chlebík takého futbalistu? Mm-hmm. Určite sa to líši od klubu, kde hráte, od kategórie, kde hráte. Napríklad, ako keď sa už sme pri tom Anglicku, tak vlastne môj denný režim v akadémii, teda v týme do 18 rokov, bol ráno sme prišli teda o 8 na akadémiu, mali sme spoločné raňajky. Potom prišla niektoré dni nejaké menšie štúdium, ale naozaj to bolo menšie štúdium. A potom štúdiu klasický buď dvojfázový tréning, alebo buď jedna fáza plus nejaké video po obede. Čiže väčšinou to teda, ako hovorím, boli dve fázy. Boli to dosť náročné tréningy oproti Slovensku, kde naozaj tá intenzita v tých tréningoch bola oveľa vyššia. Tam naozaj bol tréning, bol ako zápas, čiže museli ste ísť vždy naplno. Čiže takéto heslo, keď nevládzeš, tak si ešte pridaj. Malo by to tak byť. Ak chce človek niečo dosiahnuť, tak momentálne už musí robiť aj niečo navyše, nie len to, čo vlastne dosiahnuť je ťažké presadiť sa takto v takej lige, lebo väčšina ľudí si to tak myslí, že je to že ja neviem, tí oteckovia, maminky, hej, že ja som sponzorom a môj synček bude hrať. Tak z mojich skúseností musím povedať, že takéto niečo tam neexistovalo, keďže čo sa týka aj tých tréningov, boli sme väčšinou teda uzavreté tréningy, čiže tam nikto nemohol chodiť. Čo sa týka potom nejakých zápasov, tak vždy, aj keď rodičia sa prišli pozrieť, tak väčšinou stáli kilometer alebo presne na druhej strane ihriska, vlastne buď od lavičky alebo niečo také. Čiže nejaké takéto ovplyvňovanie tam možno sú, ale sú v oveľa menšej miere. Ako... Tréningy, koľko, 6 dní v týždni ešte zápasy, to musí byť iný zaberák, nie len na fyzickú stránku, ale aj na psychiku, nie? Ešte v cudzom svete. Myslím si, že áno. Lebo hlavne teda v druhej sezóne, keď som tam už bol už aj viac zabývaný, tak vlastne som počas tej sezóny odohral 43 zápasov a to je toľko zápasov, čo som nikdy v živote ako na Slovensku neodohral. Čiže nebolo to vyčerpávajúce len po tej fyzickej stránke, ale aj po tej mentálnej, byť v kuse teda nastavený na tých 100%, v kuse teda vydať zo seba všetko. Tá bitka o tie miesta je obrovská. Tých miest je tam strašne málo. Čiže ak sa niekto dostane až do toho, povedzme, do toho A-tímu a zarába tie veľké peniaze, o ktorých sme hovorili, tak je naozaj tá cesta je obrovský trenista. Čiže a nedokáže ju zvládnuť hocikto. V jednom tom ročníku je minimálne nejakých tých 12 až 15 chlapcov. V jednom týme potom vlastne, lebo to sa spájajú dvaja ročníky, čiže do 18 rokov, či to sú tých 16-17 roční, tam je nejakých 25 hráčov, potom je ďalší tým do 21 rokov, kde je ďalších napríklad tých 20 až 30 hráčov. A čo sa týka toho presadenia sa do toho veľkého futbalu, tak z ročníkov, čo teda ja poznám, teda 4 ročníky predo mnou a ďalšie 4 ročníky po mne, sa vlastne do A-tímu Aston Ville
a prebojoval teda jeden jediný hráč, a to teda bol môj spoluhráč bývalý. Teda ako hovorím, jeden jediný hráč zo 150 hráčov. No dobré, a ty si neskončil, pretože si chcel skončiť, ale pretože si mal nejaké objektívne príčiny? Tak všetko sa to tak začalo v poslednom roku mojej zmluvy v Anglicku. Mal som 18 rokov, prebiehala mi vlastne tretia sezóna v Anglicku, ktorá vlastne nakoniec bola aj moja posledná. A hneď teda na začiatku sezóny, teda tej tretej, som sa zranil. Mal som teda problémy s trieslom, alebo teda so slabinami. Po rekonvalescencii som znova začal už teda rehabilitovať, už som začal teda behať a práve v procese rehabilitácie, teda práve v procese už, keď som teda mohol aj behať na trávniku, mi praskla kostička v priehlavku a vlastne už potom v tom období sa rozhodovalo, že či teda budú hráčom ponúknuté tým, ktorí končili zmluvy, teda že či im budú ponúknuté nové zmluvy a vlastne mne teda bolo povedané, že už teda novú zmluvu nedostanem. A tak som sa vtedy rozhodol, že sa vrátim teda na Slovensko, späť do Dukly Banská Bystrica, kde vlastne Dukla Banská Bystrica vtedy ešte hrávala teda najvyššiu súťaž a vlastne začal som trénovať, alebo teda vrátil som sa do A-mužstva Dukly Banská Bystrica. Čo však človek nechcel, tak hneď po nejakých troch týždňoch prípravy som vlastne sa mi zapálila šlácha v kolene, potom som sa vlastne vrátil do tréningového procesu, odohral som nejaké 2-3 zápasy a zradila ma znova slabina, s ktorou som potom šiel teda na operáciu. Už počas vlastne toho obdobia, keď som ešte hral, som mal už aj problémy s achilovkou, ktoré pretrvávali aj potom naďalej. Začal som chodiť na vysokú školu a v tom čase som teda rozmýšľal, že čo teda ďalej, či sa mi oplatí teda pokračovať, lebo naozaj ja som už bol v takom štádiu, že každý ten tréning ma bolel. Uh-huh. Išiel som cez bolesť, čiže už som si tak tu ten futbal ani tak neužíval a tak som si teda povedal, že teda momentálne to preruším teda na tej profesionálnej úrovni. Vrátil som sa naspäť teda do Medzibrodu, kde vlastne náš klub tedy hrával 4. ligu. Čo, ako hovorí, človek znova nechcel, tak po možno ani nie mesiaci sa vlastne tá bolová achilovka, o ktorej som už hovoril, znova ozvala. Ozvala sa už do takého štádia, kde som vlastne už nemohol ráno ani teda vykročiť z postele bez toho, aby som nemusel krývať. Po tejto achilovke už vlastne som nemal nejaké nádeje, že sa teda vrátim do nejakého profesionálneho kolotoča. Čo však sa stalo? Znova som sa dostal do celkom dobrej formy a potom prišli ďalšie zranenia, natrhol som si väzy v členku. Mesiac potom, ako som sa vlastne začal hrať, som si roztrhol predný krížny väz v kolene a bočný väz v kolene a to bola asi taká ten posledný klinček, ktorý som už vedel, že sa určite k nejakému profesionálnemu futbalu už asi nikdy nevrátim. Veď ty si sen všetkých chirurgov zdravotníckych zariadení. U teba by sa uživil normálne, že osobný ortopéd aj chirurg. Zranenie ako normálny človek možno zažije za 90 rokov. Tak mal som také... Už som... Koľko si mal, keď si ten skončil do rokov? No mal som 22. Pekne. A teraz si skončil úplne? Potrebujem od teba vyhlásenie. Skončiť úplne sa teda nedá, keďže futbal je teda môj život, čiže no. Ak nám táto situácia, ktorú nebudem menovať, dovolí, tak samozrejme sa budem pokúšať teda hrať futbal aspoň na nejakej úrovni, minimálne teda v rámci tohto nášho dedinského družstva. Tak. Ktoré nie je na tom ale vôbec zle. Ktoré na tom vôbec nie je zle. Skončila sa kariéra a čo ďalej? Študuješ, ja neviem čo. A neuvažoval si treba o trénerstve? Keď som si vlastne vyberal vysokú školu, mal som samozrejme možnosť aj vlastne ísť študovať o telesnú výchovu, trénerstvo, ale to bolo by naozaj to bolo obdobie tých zranení, keď som vlastne bol tak trošku na futbal nahnevaný, takže toto v tom prípade nepripadalo do úvahy a celkovo sa nevnímam, že by som chcel vlastne pokračovať na nejakej takejto úrovni, čo sa týka toho samotného trénerstva, čiže... Počúvate Táračky? Podcast potulného dividla je plus T. No, tak si hovor, no tak ja tu nemusím byť. Ja, mňa pozvali, ja môžem ísť. Ale ja neviem, že čo si chcel akože sa k čomu dostať. Ale... A teraz neviem ani ja. Skončia kariéru, tak trénuj. On nechce trénovať, lebo nemá vzťah k deťom. Áno, nemá vzťah k deťom. Tak
Nepovedal by som, že nemám vzťah k deťom, ale... Ty si riadne hodnotil, ne... nemáš vzťah k deťom, vieš, ale tak... To by som nepovedal, ale nemám, nevidel by som práve, že s tými deťmi tak pracovať. Ja keby, že mám niekoho trénovať, tak by som potreboval už takých vyspelejších ľudí, čiže... Vieš, dorastenky. Dorastenky, no to by ti Veronika dala, ale kamarát, po pohrbe, hneď. A ty si... Tému... Absolutne. Ale čo ty chceš? Čo mi skáčeš do reči? To nie je slušné. Ja sa chcem spýtať. Ja som niekedy môžem. Aj analyzoval, nerozmýšľal si tak v hlave, že prečo sa ti toto všetko stalo, všetky tie zranenia, že... Neublížil si niekomu karma, vieš, tak? Tak vieš, čo sa pýta? Že, ublížiť, Ďuri, myslím si, že som celkom dobrý človek, že... Prepáčte, prerušeno, pán, vieš, podľa seba súdim teba, tak za to sa to pýta Tomáško, vieš, že, lebo on takto podrýpáva... Nie, ale vieš, lebo toto to zranení, že niekde to... musí byť dôvod toho, buď máš predispozíciu, alebo to môže byť z nejakého pretrénovania, alebo z nejakej zlej výživy, z niečoho, alebo si mantavino. Rozmýšľal som o tom... A ako hovorí Ďuri, tak dúfam, že som nikomu neublížil, čiže karma to hádam nebude. Ale dúfam, nie, čo sa týka, ťažko povedať. Ja si myslím, že to bola nejaká taká, také spojenie niektorých faktorov, ako napríklad, samozrejme, musíte mať, ak sa chcete presadiť, šťastie. Nemôžete sa zraniť v tom nesprávnom čase. Ja som sa, poprvé som sa zranil v nesprávnom čase, rýchlo za sebou. A v rámci tej rekonvalescencie si myslím, že samozrejme ja som urobil určite chyby, kedy som tak neprikladal tú fyzickú pripravenosť až na... Neprikladal som jej takú veľkú váhu, kde teraz keď sa tak spätne pozerám, tak viem, že som mohol urobiť viac, hlavne z toho hľadiska teda tej fyzickej prípravy. Mm. Čiže toto, nie že ma to tak mrzí, ale keď si to tak spätne pozerám, tak... Teraz by som to už urobil inak, ale samozrejme po vojne je každý generál. Čiže v tom čase to bolo také, že sa tak naozaj na tú fyzickú prípravu tak nebazírovalo. Ale určite to bol jeden z veľkých faktorov, prečo sa mi to tak stalo. A možno keby si začínal, vieš, že nezačínal na Slovensku, ale od tých detských čias tam, že... Nemohlo to byť trošku aj tým spôsobom? Určite aj tá, samozrejme, tá starostlivosť o tých samotných hráčov je absolútne iná už od toho útleho veku vlastne v tom Anglicku. Plus veľký rozdiel je regenerácia, kde tu sme veľmi v tých mladších, v tých dom dorastie aj v tých žiakoch. Na Slovensku sa veľmi alebo teda minimálne tam, kde som hral ja, sa veľmi na tú regeneráciu nebazírovalo. Potom aj samotný podklad možno. Teda možno špekulujem, keďže vlastne na Dukle sme väčšinou celý život hrali len na teda umelej tráve, kde pre kluby to asi nie je najlepšie, ale tak... Nie som z toho nie, že nejaký nešťastný, ale nebudím sa kvôli tomu v noci, že sa to stalo. Ja som sa z toho tak... Vyrovnal som sa s tým, že niečo bolo pekné, teraz možno niečo príde, niečo iné. Možno by som nespoznal ľudí, ktorí teda poznám, možno by som nemal svoju priateľku fantastickú, ktorú momentálne mám, čiže... Pozdravujeme ťa, Veronika. Smuk. čiže ťažko povedať. Samozrejme, keď odkedy sme na nejakej rodinnej oslave, alebo tak sa rozprávame, že aha, napríklad minulé hrala Aston Villa, sme pozerali teda všetci a že aha, tam si mohol byť, tak v tom momente to zamrzí, ale tak... A to nevieš, mohol si byť? No, môj osobný názor, že aj keby sa nič nestalo, aj keby všetko prebiehalo asi tak, ako malo, tak by som sa asi do toho a týmu nepredral, lebo videl som na vlastné oči, aká je konkurencia. Videl som niektorých hráčov, teda mojich spoluhráčov, ktorí tam boli, ktorí boli ešte talentovanejší ako ja. Niektorí dnes nehrajú už ani futbal, niektorí naozaj hrajú len teda tie nižšie súťaže. Čiže videl som tú konkurenciu a musím povedať, že Premier League by som asi nehral, ale verím si to, že minimálne tú slovenskú najvyššiu súťaž, keby všetko bolo tak, ako malo byť, tak by som... minimálne tú súťaž hral. Čiže... Ale také porekadlo, že nikdy nehovor nikdy, lebo nevieš, vieš naozaj, že keď by si sa, človek sa vypracuje časom. Teraz takého... sa už asi nevypracuje. No teraz nie, ale vravím, že vtedy, hej. Samozrejme, že študuješ niečo, lebo čo budeš robiť? Čo taký futbalista, keď sa mu teraz skončí kariéra, no čo, ľahne si na pole, alebo začne kosiť, začne chovať dobytok. Má zarobené. Takže väčšina futbalistov, ktorí skončia, zarobené nemá. Čiže to by som povedal, že je tých 99% futbalistov, ktorí skončia, nemá zarobené. Čiže sa musia zarodiť do, ako sa hovorí, normálneho života. Pracovného procesu. Klasického. A myslím si, že veľa takýchto futbalistov s tým má obrovský problém. Skončia teda hazard, alkohol a tak podobne.
Tak Ďuri, ty o tom vieš svoje, hej? Áno, ja viem svoje a tuto my máme také... Začal som teda študovať, už vlastne som v 5. ročníku štúdne teda odbor politológiu, aj keď asi v budúcnosti sa aj venovať nebudem, ale bolo to vlastne, tých 5 rokov mi dalo také, čo by som povedal, tak mi to otvorilo, nie že oči, ale videl som to tak ten politický svet tak vo všeobecnosti. Pozrel som si to, ako to vyzerá vlastne na Slovensku, ako to vyzerá teda v Európe, aj o čom vlastne tá politika je, ten politický prehľad. Mm-hmm. A čo sa chystám najbližšie robiť, tak už ako som hovoril minule, tak... Toto, že od koho ideš odkopírovať diplomovú prácu. Tak, to je dôležité. Bodaj by som od niekoho mal, lebo sa mi naozaj nechce písať. Je to, pre mňa je to najhoršia vec na vysokej škole, čo existuje, bolo písanie seminárnej práce. Že sa nemôže ísť do Chorvátska, tak by nemáš skáde nadiktovať cez telefón teraz, vieš? No, nemá. Takže... Ale Rusov nekontrolujú, tak vieš? Takže keby som to preložil z ruštiny, tak by to bolo fajn. Nie, daj im to rovno v azbuke. Čo sa budeš, keď plagia tak riadne? Že čo teda ideš písať, takže, čo, to je zaujímavá téma. Som si vybral vývoj politickej strany v stranickom systéme Slovenskej republiky a vlastne porovnanie posledných dvoch volebných kampaní. Čiže budem sa snažiť zistiť, kde urobili súdruhovia z SNS chybu. A či, aj urobili, alebo či to všetko neurobili iba jedno meno, ktoré vlastne v tejto relácii netreba menovať. Ktoré sa nebude menovať? Voldemort. Lord. Zrevúcej. Či skade je. Dobre, ale okrem tej politológie, ty si viem, že z minulého podcastu, ktoré sa omylom vymazalo, tak si spomínal, že si chcel študovať aj niečo iné. Že si mal dve školy teda. Aha, takže v Merku. V Merku som mal vtedy ešte právnickú školu. Nieže toto si ja nepamätám. A právnickú školu, áno. A ešte vlastne vtedy som aj zabudol povedať, že nebola to ešte len právnická, ale mal som ešte podanú žiadosť aj teda na prekladateľstvo, kde som bol taktiež prijatý. Takže vlastne som mal na výber dokonca nie z dvoch, ale z troch škôl. Ale ako som už povedal v minulom podcaste, tak dôvody, prečo som si vybral práve tieto medzinárodné vzťahy a politológiu, bolo to hlavne kvôli tomu, že som si myslel, že môžem využiť vlastne moju angličtinu, ktorá si myslím, že po tých troch rokoch v Anglicku bola celkom na celkom dobrej úrovni. Čo však sa mi až tak po tých 5 rokoch štúdia až tak nepotvrdilo, čiže nehovorím, že to bola zlá voľba, ale nemyslím si, že to štúdium bolo také, ako som si ja predstavoval osobne. No ale keď už sme pri tej téme šport, aby sme to pomaličky nejako ukončili, ty si človek, ktorý bol v zahraničí a hral si aj tu. Povedz mi, aký je tvoj názor na to, že prečo to v tom športe u nás vyzerá tak biedne? Občas sa samozrejme stane, že tam niekto vyskočí, buď nejaký hokejová reprezentácia alebo niekto, ale v súčasnosti asi najviac také tie kolektívne športy, kde aj tak to dotujú rodičia a trénujú všade indelenie na Slovensku. Tak v prvom rade by som povedal, že ako si myslím, že každý si to myslí, že sú to tie financie a to zázemie. To je jedno, aký šport si poviete, tak tam podľa mňa tie financie chýbajú. Uh-huh. Ako druhé, myslím, že je to aj samotná stižiadostivosť tých samotných detí, respektíve tých hráčov slovenských, ktorí si myslím, že nemajú až takú nejakú tú budúčiu povahu niečo dokázať, ako možno v niektorých iných krajinách, lebo som minule čítal teda nejaký článok na NHL.com, čiže vlastne Hokejová národná liga, kde vlastne povedali, že už Slovákov vnímajú takých, že sa im nechce tak pracovať. Uh-huh. Tak ako napríklad tým Švédom alebo tým Fínom, čo sa týka toho hokeja. Čiže jedným z faktorov je určite aj toto a potom si myslím aj tí samotní tréneri. Tí tréneri sú hlavne v tých mládežníckych kategóriách, to je jedno v akom športe, nie sú na takej úrovni, ako by mali byť. Všetko sú to väčšinou potom nejakí tí, ako už Duro povedal, tí, čo skončili buď s futbalom alebo s hokejom a dali sa na tretu, ktorí majú síce praktické skúsenosti, ale potom teda nemajú žiadne teoretické skúsenosti, plus sa nechcú vzdelávať. To je to, asi to vzdelávanie tých trénerov je to dosť taká zložka toho. Lebo v tom futbale, ako som ťa pochopil, tak niečo hrá určite tá fyzická príprava, tréningy, ale tá hlavná magia je asi
v hlave toho trénera, ako to celé postaví, aj. Ako to vyčaruje a ako to potom na konci ukáže na tej obrazovke s tými fixkami. Potom už vlastne je to na hráčoch, ako to takto aplikujú v praxi. Takto ste hrali a takto ste hrali. Čiže... A tam jeden taký chumák kruh, vieš? Čiže je to ťažká otázka, že čo vlastne je to v našom športe, ale je to kombinácia naozaj týchto viacerých faktorov. Nie je to naozaj vždy len o tom zázemí, je to naozaj možno niekedy o tých samotných protagonistoch, ktorí vyzerá to tak, že na tom Slovensku nemajú až takú možno tú naozaj tú budúčiu povahu, lebo v momentálnom športe, ak sa chcete presadiť, tak proste musíte tomu venovať naozaj skoro každú minútu svojho dňa. Chodili sme hrávať na školy a všetky riaditeľky, ktoré boli, tak nám vravia, že to máte vidieť. To sú ako lastovičky. My to aj voláme lastovičky. Zazvoní, lusk, decká sedia na schodoch a píšu. A si tak povieš, že to tak dobre, tak píšu kamarátovi. Nie. Oni si píšu vedľa seba. Medzi sebou. Teda oni sedia vedľa seba. A to si dobre napíšu. A píšu. Proste úplne nekomunikujú. A dokonca vraj budú mať taký predmet, ktoré sa volá, že verbálna komunikácia. Aby sa deti medzi sebou rozprávali. Lebo sú tak zdegenerované, že proste si len píšu SMS-ky. To je pekné slovo. Sú zdegenerované. Zdegenerované, áno. Tam treba dať hlavný dôvod. Úplne sú zblbnuté z týchto všetkých technických vymožeností. Voľte Juraja Haviara za prezidenta milé deti. Voľte Juraj Haviar a... A hlavne vy zdegenerované. Hlavne vy zdegenerované, ja vám odníme mobily a všetko, tablety a hodím ich do práčky. Myslíš, že bude lepšie v tomto smere? Vidíš nejakú nádej? Lebo zase mali sme smer, nespomínate žiadne strany. V tomto hlase, lebo mali sme tú generáciu, keď sme mali v hokeji obrovské úspechy a hovorilo sa, že teraz to príde... Ak teraz vidím, že ten Sagan, keď mal úspechy, tak aspoň... Áno, tak sa rozbicyklovalo celé Slovensko. Ale prečo? Aj, ale dospelí nie, deti. Aj fotbalisti. Však my sme boli majstri sveta do 21 rokov. Nie, tuším fotbal. Nie? Ďuri, nie. Nie? Tak sa mýli? Ale bola kedy dávnejšie. Ale... Či nebolo, alebo ako? Boli sme majstri Európy, ale to bolo Československo. Majstri Európy. Ale títo 21-roční tiež mali nejaké úspechy, nie? Oni boli sa mi zdá, že tretí. To je úspech. No. To boli tretí. Ale akože, čo sa týka toho futbalu, tak tie úspechy sú, keď si zoberieš, že už len dostať sa na tie majstrovstvá sveta v momentálnej konkurencii alebo tie majstrovstvá Európy je vlastne úspech, kde vlastne znova Slovensko teraz postúpil vlastne na tohto ročné majstrovstvá Európy. Čiže tie vzory tam sú, ale tých detí nie je. Moja posledná otázka je, že či po tom všetkom si nezaneveril na šport úplne, že? Tak to by ti mohla odpovedať mužka, že či som nezaneveril na šport, keďže naozaj šport je moja láska a vlastne každý deň, keď je niečo naozaj v tej telke, čokoľvek športové, tak som sa hladím na to, som pri tom. A čo sa týka tých športov, veľmi rád robím rôzne iné športy ako futbal, či už je to ping-pong a vlastne hráme tu teda nejakú ligu v Medzibrode, či už badminton, tenis, akýkoľvek šport, okrem tých zimných mi povieš, tak ten si rád zahrám. Takže celkové posolstvo dnešnej časti bude o tom, dávajte si pozor, keď niečo robíte a ukladajte si veci, milujte sa. Množte sa, aby sme mali viacero športovcov. A športujte hlavne, hoci aký šport robíte, robte ho, pretože šport vám pomáha posilovať imunitu. A čím budeme mať lepšiu imunitu, tým budeme viac zdraví a tým skôr my budeme môcť ísť hrať niekde aj naživo. Priatelia, není čo, len sa s vami rozlúčiť, takže prajeme vám krásne dobré ráno, dobrý deň, alebo príjemný zvyšok večera, to podľa toho, kedy nás počúvate. No a lúčime sa s vami, ďakujeme Tomáškovi Zázrivcovi alias Vizekovi, že prijal naše pozvanie sem. A ak aj vy máte nejakého si človečika vo svojom okolí, ktorý znamená pre vás veľa, ale pre Slovensko veľmi známy nie, kľudne nás kontaktujte, my prídeme za vami a spravíme s ním rozhovor potom. Zdieľajte nás, dávajte odbery, počúvajte na platformách Google Podcasts, Spotify, Apple Podcasts a na YouTube. Šírte nás ďalej. Budeme radi za každé jedno zdieľanie. A my vás budeme šíriť tiež.
Chcel by som sa ešte raz poďakovať aj druhýkrát za toto pozvanie. Prvýkrát to poďakovanie bolo vymazané. Bolo mi tu veľmi príjemne a dúfam, že sa stretneme možno nielen na tých športových akciách, ale dúfam, že sa možno na tých nejakých divadelných akciách spolu. No vidíš, k tomu sme sa nedostali. No, ale prečo? Na to máme aj druhý kráč. To máme druhý podcast. Ďalší človečík zaujímavý, ktorého si môžeme pozvať ešte na to.